láska vás vítam pri našom sledovaní. Toto je naša planéta, ako iste vidíte. Môžem vám povedať, že je veľmi veľká a gulatá. Mnohé o tom neviem, ale viem, že určite toto niečo musí byť more. Lebo je to modré a toto je pevnina. Vidíte? Toto zelené je moje najobľúbenejšie miesto a toto modré, v tom ja väčšinou plávam. Toto biele, to nie je mi celkom známe, čo to je, ale myslím si, že to bude asi vietor. Viete, pravdepodobne sa tento vietor vznáša nad morom, keďže je pod týmto biele. A ešte aj to modré. Tento vietor by mal byť aj nad našim modrým územím, čo znamená, že nad našim územím sa prileje veľká prílivová vlna, ktorá nás celých pohltí. A tiež tu vidíte dajaké V v krúžku. Toto V v krúžku znamená, že pravdepodobne tu bude vyšší tlak vzduchu. Tak ma to aspoň učili v škole. A toto bude asi nižší tlak vzduchu. Aspoň tak ma to učili, ale nie som si celkom istý, keďže musíte pochopiť, že už plešatiem, už som starý. Toto celé, čo tu vidíte, prosím vás pekne, to modré, to musí byť podľa mňa zrážky. A myslím si, že sa to bude tiahnuť hore, aj keď to ide dole. A tieto kvapky, no to sa ma radšej nepýtajte, lebo to neviem. A viete čo? Neviem skoro vôbec nič, ale viem o tom, že toto červené a to medzi tým, tak to by malo byť také asi mierne, pretože ma to tak učili na škole ako všetko. A myslím si, že táto dvacina znamená niečo veľmi pozoruhodné. Tu by malo byť minus 7 stupňov, aspoň takto tam píšu. Neviem, ako je to ináč, ale myslím si to. A tu na tom istom území malo byť 2 stupne. Takto tam tiež píšu. Ostatné ma nezaujíma. Vidíte to? A more, znova sa vracam k moru. Je to úžasné. Nikdy tam ale nechoďte, keď je takáto zima. Radšej si užívajte sucho. To ma učili tiež v škole. Tieto čiarky, prosím vás pekne, čo prúdia dole. No to je podľa mňa labradorský prúd. Aj keď je úplne niekde inde. A toto podľa mňa, tak toto naozaj neviem, pretože iné prúdy nepoznám. Viete, už som starý a učil som sa to na škole. Toto, síce neviem, jak sa to volá, ale myslím si, že si to určite nájdem v Atlase, pretože Atlas je veľmi informovaná vec. V noci by malo byť v Trnave minus 3 stupňov a ostatné ma veru, že nezaujíma. Táto polovica by malo byť západné Slovensko, malo by byť, ale neviem, či je, takže mňa sa radšej nepýtajte. Prejdeme na tzv. Stredné Slovensko, to viem, kde je, a v Žiline by malo byť minus 6. Ostatné ma takisto nezaujíma, pretože neviem čítať čísla nad 6. Tuto by malo byť v Prešove minus 2 a v Košiciach 0. Hento neviem, čo je za číslo, iba tieto dve. Toto, prosím vás pekne, toto čítať určite nebudem, pretože som na to moc prostý. Teraz prejdeme ešte sem na západ. Zistil som, že minus 3 je minus 3, čiže sa to zistí aj tam. Ideme teda naspäť, ale tento raz na deň. Denná teplota je veľmi dôležitá, milí poslucháči. Povieme si, čo je v Trenčíne a v Trnave. Ale viete čo, nemám na to čas, pretože teraz mi sem prepli toto. V Žiline, ako vidíte, bude snežo pršať. Neviem, ako sa to povie odborne, ale určite je to nejako také podobné, v Banskej Bystrici tiež. A teraz prejdeme na východ, kde v Košiciach a v Prešove bude úžasné počasie, tiež pršal sneh. Je to jediné počasie, ktoré dobre ovládam, to znamená, že na toto konkrétne sa ma nepýtajte. Dobre? To znamená, že celé toto Slovensko bude úžasné.